Ahojte. Dnes budem rozprávať o druhom genovom kľúči, v ktorom sa Slnko nachádza medzi 2. a 9. májom. Takže všetci, ktorí máte narodeniny medzi 2. a 9. májom, máte akoby silnú vnútornú rezonanciu s týmito kvalitami. Ja to natáčam už trošku neskôr, už som to nestihla, ale to nevadí. No takže tento genový kľúč je najviac feminína kvalita, najviac jínová kvalita zo všetkých genových kľúčov. Keď si predstavíme I-Chingové hexagramy, je to vždy 6 čiar. A každá tá čiara môže byť buď plná, alebo prerušovaná. Tento hexagram vyzerá ako 6 prerušovaných čiar. Takže absolútny yin. Čo to znamená? Absolútny yin je kvalita obrovského objatia kozmickej matky, všetkého, čo existuje. Je to ako sila, ktorá všetko, čo je, drží pokope a prepája navzájom. Zároveň je to kvalita Zeme. Zatiaľ čo Yangová kvalita je viac taká jasnosť zámeru, jasnosť energie, akcia, tak ten yin je niečo, čo to akoby robí hmotu, čo to objíma. No. Na tieňovej vibrácii sa prejavuje ako kvalita vykolajenia. Na úrovni daru sa prejavuje ako orientácia a toto síly sa nazýva jednota. To je celkom jednoduché. No a vlastne celá táto cesta povráva o práve našom vnútornom vzťahu voči tej veľkej kozmickej pravde toho, že všetko je prepojené a všetko je držané polom jednoty. Tak to je, či chceme, či nechceme, ale naša vnútorná rezonancia voči tomuto faktu ovplyvňuje našu skúsenosť vo svete, ovplyvňuje to, ako žijeme život. Ide o to, že pokiaľ vlastne alebo čím hlbšie rezonujeme s týmto vedením, tak tým viac životnej energie preniká do nášho DNA a zažívame inú realitu. Taký úplne najkrajší spôsob, ako to možno vidieť, je vlastne všímanie si synchronicít. Že absolútne demystifikovanie a synchronicity vnímam ako čisto ukazovatele toho, že som v prúde, že som vo flow a okolitá realita so mnou interaktuje. Takže tieň vykolajenia sa prejavuje hlavne tak, že sa môžeme cítiť odrezanie, osamelo, neisto, stratenie v čase a priestore. Je to ten pocit, keď si nie sme istí, či kráčame správnym životným kurzom a kolektívne
ho môžeme vidieť ako takú ľudskú neistotu, či vlastne ten smer, ktorým sa evolúcia pobrala, je v poriadku a či sa nezničíme. No a všetky tieto kvality sú vlastne zažiteľné len vďaka tomu, že život funguje tak, že nám poskytuje tú ten iluzórny zážitok toho, že my sme oddelení od celku. A vlastne ten najväčší kľúč je tam opäť dôvera. Dôvera v proces. A na to, aby sme sa vymotali z tohto stavu vykolajenia, dostali sa do orientácie, je kľúčové hlavne vlastne zmeniť to vnútorné nastavenie a vnímanie a začať dôverovať. Takže ten zlomový moment medzi tieňom a darom dvojky môže prísť z dvoch koncov. Buď príde z toho konca, že sa v nás vnútorne stane vlastne zmenenie vnímania a táto zmena vnímania automaticky ovplyvní naše akcie, alebo môže vyvrieť z toho, že my zmeníme naše akcie, náš prístup k našim akciám a to automaticky zmení vlastne naše vnímanie reality. No a tento dar je veľmi spojený s magnetizmom ako silou, že to je vlastne práve tá sila, ktorá všetko spája. Je to gravitačná, magnetická sila. No, môžeme si to predstaviť až tak, že to je vlastne tá sila, ktorá spája mikrokozmos s makrokozmom, ktorá spája úplne všetky úrovne, prepája vlastne hmotu a nastáva tam ešte taký paradox, že čím viac ako jedinec sme v súlade s polom jednoty, tak tým autentickejší sa vlastne stávame. Tým viac sa stávame sami sebou, pretože sa tam zapína radosť žiť. No, takže paradoxom druhého siddhi je logika z perspektívy, z ktorej vlastne neexistuje dvojka. Že bude jednotka, čo je akoby to jedno veľké vedomie, ktoré spočíva samo v sebe. Je absolútne receptívne. Alebo v momente, keď pridáme vlastne nejakú druhú perspektívu, tak automaticky tam vzniká tretí prvok, čo je akoby vzťah medzi tými dvomi. Hej, že automaticky oni ako začnú interaktovať, tak tam vzniká tretí element, čo je vlastne nejaké to pole medzi nimi. Takže dvojka je skôr chápaná ako nejaký most. Hej. A tá trojka je chápaná ako vlastne nejaká tá transcendentácia.